Koláčov, kde nájdete orechy, je nepreberné množstvo, zvlášť tých predvianočných. V tomto však orechy nahradia múku a navyše je veľmi jednoduchý na prípravu. Keď ho ochutnáte, možno sa stane vašim obľúbeným. Budeme potrebovať dve šálky pomletých orechov. Čo musíme najskôr urobiť, je to, že si tie orechy rozmixujeme. Keďže nemáme mlynček a máme len mixer, tak budeme mixovať. Je to zajedno. Potrebujeme dve šálky pomletých orechov. Inak toto sú naozaj orechy z Andrejových sadov, ale sú z minulého roku, pretože musia byť suché. Tie tohto ročné ešte nie sú suché, tak sme poprosili Andreja, aby nám poslal takéto suché z minulého roku. Veľmi pekne, Andrej, ďakujeme. A my vám pošleme tento skvelý recept na úplne jednoduchý koláč. Takto pomleté orechy nám vlastne nahradia múku. To znamená, že tento koláč bude úplne bez múky a pôjde tam len naozaj zo pár surovín. Orechy sú mastné, takže nemusíme pridávať žiadny olej ani nejaké masla. Úplne to stačí takto, ako to je. Oni sa perfektne spoja. Ale čo je veľmi podstatné, potrebujeme si oddeliť žltka od bielok a urobíme si sneh. Pretože ten sneh urobí ten koláč takým vláčným. Ako ste si všimli, nebudeme používať žiadny prášok do pečiva, ani sodu bikarbónu, ani žiadne droždie. A aby bol ten koláč nadýchaný, tak použijeme sneh z bielok. Tak, oddelíme si bielka od žltkov. Tak. Dobre. Potrebujeme 4 vajíčka, pretože toho snehu budeme potrebovať pomerne veľa. Ale aj žltka zúžitkujeme. Spojíme ich s medom a potom ich spojíme s tou ďalšou zmesou. Teraz si pripravíme tekutú zmes. Bude veľmi jednoduchá, pretože ostali nám len dve ďalšie suroviny. To sú 4 žltka a med. Tie spolu teraz vymiešame. Je dobré, keď použijete cca 6-7 lyžic medu. Takže ak máte radi veľmi sladký koláč, tak si dáte viac ako 6 lyžic medu. Ale tých 6 si myslím, že je takých optimálnych. Túto zmes si spojíme. Čiže žltka s medom. Trošku ich vymiešame. Tak. Do tých bielok si pridáme štipku soli. Pridávame sneh k orechom. Ideálne je dať najprv mokrú zmes, ktorú dáme my až teraz. Nevadí. Tak, žltka s medom. Dôležité je, aby sme ten sneh nešľahali veľmi, ale len tak jemnúčko zapracovali. Takto pekne s takýmito veľkými oblúkmi to pekne zamiešame. Tak. A jediné, čo nás ešte čaká, je vymazať si túto krásnu starú nádobu, tiež po mojej starej mame, maslom. A nebudeme ju ani vysypávať múkou, ani ničím iným. Len si ju takto vymažeme maslom. A teraz opatrne túto nadýchanú zmes presunieme do tejto krásnej hlinenej nádoby. Tak. A keďže nebudeme používať žiadnu polevu, tak si spravíme takú ozdobu hneď teraz. Použijeme 90% čokoládu a takto si ju pekne dáme len na povrch a koláč bude nielen krajší, ale aj chutnejší. Čokoláda s orechami veľmi dobre pasuje. Len takto v ruke, na povrch. Nech vieme, že
máme orechový koláč. A nech tam tie orechy aj vidíme, nielen cítime. Žiadna veľká veda. 180 stupňov, približne 20 minút, tak odhadujem našu rúru. A kým sa dopečie, vy si pozrite súťažnú otázku.